Uh, Julia, uh, je vaše povolanie umeleckého yeah. charakteru? Yeah. No toto. To... Dokonca by sa dalo povedať, že až pohybového? Aj. Tak ale ukážky väčšinou bývajú, keď z tretí príde niekto. Tak ale vieš, je korona, všetko sa, rady sa zúžujú, hostia sa, hoci, ja sa neviem, možno že pravda, budeme mať len jedného tajného hostia, budeme hádať teba ako na otovi. <laughs> A... <laughs> Dobre, takže ne, nepôjdem rovno do tanca, aby ma Vládko nezrušil, tak ako len on Ty vie. si bola na otovi? Ja viem, že si ho v sklade. Bolo to tiež transcendentálne. Som, som sa tešil, a že príde si po Sošku si. právom okay. za inkognito a ty si bola zamknutá v sklade. Časy meni sa tu, menia. Časy sa menia. Robila som, čo som mohla. Ale ja pustil o to laringolo. <laughs> Dobre. No, mňa nepustili rodičia.